Zamestnanci Slovenskej inšpekcie životného prostredia uložili za minulý rok celkovo 321 pokút, z toho najvyššia pokuta bola uložená oravskej firme MBM Stav so sídlom v Námestove. Pokutu vo výške viac ako 13 000 eur si firma vyslúžila za nelegálne vypúšťanie priemyselných odpadových vôd a vôd z povrchového odtoku, ďalej za nedovolené zaobchádzanie so škodlivými látkami prevádzke logistického centra MTZ v Oravskej Jasenici.